Oddelenie sociálnych služieb Mijavy vyhlásilo aj tento rok vianočnú zbierku určenú pre osamelých seniorov a deti zo sociálne slabšieho prostredia. Každý, kto chce urobiť dobrý skutok, môže priniesť darčekové balíčky buď na dispečing mestskej polície alebo do predajní Srdcovka a Víno Sardo. Nazvali sme ju Vianočné balíčky pre babičky, deduškov a detičky, kde môžu naši obyvatelia spraviť vianočné balíčky, kde bude niečo slané, sladké, ponožky, časopisy, nejaké také drobnosti, pohľadnica. Máme to presne napísané na našej stránke, čo všetko to môže obsahovať. Chceme potešiť nielen seniorov, ale aj deti, ktoré sú v hmotnej núdzi, ktoré majú nejakú ťažkú sociálnu situáciu. To už necháme na samotných tých darcoch týchto balíčkov pre deti a hlavne nie plíšáky, skôr nejaké knižky, takéto hráčky, ale také interaktívne proste hráčky alebo pre školákov nejaké školské pomôcky, farby, farbičky. Všetky balíčky musíme pozrieť, aby tam sa nenachádzalo aj niečo použité, aj niečo staré, lebo to sa nám aj v minulých rokoch, ako sme robievali takéto zbierky, akože stávalo. Takže musia byť tak zabalené, aby sa vlastne do nich dalo nahliadnúť. Musí tam byť označené, či to je pre babičku, pre deduška alebo pre dieťa, pre aké staré dieťa. Bude sa to distribuovať najprv do našich 2 zariadení sociálnych služieb a ak nejaké balíčky ostanú, tak ich chceme dať aj osamelým seniorom na Turej Lúke a na Mijave. A ak teda niekto vie, že niekde aj na Kopanici alebo niekde žije nejaká osamelá babička, deduško alebo vie o nejakej rodine v nepriaznivej sociálnej situácii, tak kľudne nech nám to nahlási k nám na mestský úrad alebo máme aj schránku pred mestským úradom, kľudne nech nám tam napíše aj anonymne, alebo aj kľudne nech aj zavolajú anonymne, že teda tejto babičke, deduškovi alebo teda rodine by sa zišla nejaká pomoc. Tieto balíky môžu ľudia nosiť do 5. decembra, aby sme my mali aj čas ich rozdistribuovať buď do zariadení alebo priamo do domácnosti seniorov a detí.